poslanci, milí občania, otváram druhé zasadnutie obecného zastupiteľstva. Na dnešnom počet prítomných poslancov je 9 a na dnešnom zasadnutí sa budeme riadiť programom. Kontrola plnenia uznesenie a odpovede na dopyty poslancov a obyvateľov z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Zmena rozpočtu číslo 3 z roku 2018. Plán kontrolnej činnosti na prvý polrok 2019. Správa o výchovno-vzdelávacej činnosti školy i jej výsledkoch a podmienkach v školskom roku 2017 a 2018. Schválenie členov Komisie školstva, kultúry a športu. Diskusia a záver. Dávam hlasovať, to je za to, aby sme sa na dnešnom rokovaní riadili prečítaným programom. Ďakujem. Za členov návrhovej komisie navrhujeme pani Obernauerovú Zuzanu a Hronkovičovú Martu. Dávam hlasovať, to je za to, aby tieto poslankyne pracovali v návrhovej komisii. Áno, ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem pána Baláža Jozefa a Dušana Hudeca. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovatelia zápisnice. Ďakujem. Juraj? Dobre, ďakujem. Zapisovateľku bude robiť Mária Zajcová. Dovolím si vás oboznámiť s kontrolou plnenia uznesení, ktorú som vykonala 11. decembra. Uznesenie číslo 59 z roku 2017. Obecné zastupiteľstvo schválilo prenájom časti parcely 1667/20 vo výmere 65 m štvorcových polovnému združeniu Borský Svätý Jur na dobu 20 rokov. Zmluva s polovným združením ešte nie je podpísaná. Predseda polovného združenia sa vyjadril, že zmluvu príde podpísať v piatok 14.12. Uznesenie číslo 82 z roku 2018 bolo zrušené. Uznesenie číslo 105 z roku 2018. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku parcelné číslo registra C, číslo 432/2, zastavaná plocha a nádvorie vo výmere 22 m štvorcových, žiadateľom Rudolfovi Blkovi a Márii Blkovej, obidvaja bytom Borský Svätý Jur, číslo 267, za cenu 1,5 eura za meter štvorcových. Kúpna zmluva bola podpísaná 31.7.2018, návrh na vklad do katastra nehnuteľností bol vložený 16.8.2018. Uznesenie číslo 120 z roku 2018 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku z parcelného čísla 1026/1 vo výmere 109 m štvorcových, z parcelného čísla 1026/4 vo výmere 28 m štvorcových a z parcelného čísla 1019/2 vo výmere 1 m štvorcový Vilme Kovárove, Jaroslavovi Kovárovi, Jozefovi Kovárovi a Alene Vinkovej za cenu 1,5 eura za meter štvorcový. Zmluva bola podpísaná dňa 30.11.2018. Uznesenie číslo 121 z roku 2018 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo zámenu časti pozemku vo výmere 61 m štvorcových z parcelného čísla 1008/1 za časť pozemku z parcelného čísla 1019/2 Vilme Kovárovej, Jaroslavovi Kovárovi, Jozefovi Kovárovi a Alene Vinkovej. Zmluva bola podpísaná dňa 30.11.2018. Uznesenie číslo 126 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo polovnému združeniu Borský Svätý Jur sumu prenájmu parcely registra C číslo 1667/20 v katastrálnom území Borský Svätý Jur vo výmere 63 m štvorcových na dobu 20 rokov vo výške 100 eur za rok. Súvisí to s uznesením číslo 59/2017. Uznesenie číslo 130 je to schválenie programu obecného zastupiteľstva.
Uznesenie číslo 131, schválenie návrhovej komisie. Uznesenie číslo 132, schválenie overovateľov zápisnice. Uznesenie číslo 134, obecné zastupiteľstvo schválilo návrh na vypracovanie zmien a doplnkov číslo 1 územného plánu obce Borský Svätý Jur. Uznesenie číslo 135, obecné zastupiteľstvo schválilo návrh rozpočtu obce zo dňa 10.10.2018 na rok 2019. Uznesenie číslo 135 z roku 2018, obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie návrh rozpočtu na roky 2020 a 2021 spolu so stanoviskom hlavnej kontrolórky. Uznesenie číslo 136, obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie správu nezávislého auditora z auditu konsolidovanej účtovnej závierky a správu k ďalším požiadavkám zákonov a iných predpisov 31.12.2017. Uznesenie číslo 137 z roku 2018. Obecné zastupiteľstvo neschválilo zaradenie žiadosti inžinierky Kataríny Opatovskej do návrhu na vypracovanie zmien a doplnkov číslo 1 územného plánu obce Borský Svätý Jur. Uznesenie číslo 138 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo prenájom nebytových priestorov nachádzajúce sa v suteréne kultúrneho domu na účely stretnutia pri plánovaní a príprave aktivít žiadateľov detský folklórny súbor Juránek za cenu prenájmu 10 eur mesačne plus energie na dobu 5 rokov. Zatiaľ zmluva nebola podpísaná. Uznesenie číslo 139 z roku 2018. Obecné zastupiteľstvo neschválilo odpredaj pozemkov parcela registra C číslo 630 o výmere 604 metrov štvorcových, parcela registra C číslo 631 o výmere 58 metrov štvorcových, parcela registra C číslo 633/2 o výmere 485 metrov štvorcových žiadateľovi Milanovi Galbovi, bytom Malacky. Uznesenie číslo 140 z roku 2018. Obecné zastupiteľstvo schválilo dodatok číslo 2 k zmluve o nájme nebytových priestorov zo dňa 31.12.2014 tým, že doma nájmu je do 31.12.2023. Dodatok bol podpísaný 8.11.2018. Uznesenie číslo 141 z roku 2018 išlo o schválenie programu zasadnutia obecného zastupiteľstva. Uznesenie číslo 142, schválenie návrhovej komisie. Uznesenie číslo 143, schválenie overovateľov. Uznesenie číslo 144 z roku 2018, je to zriadenie vecného bremena. Obecné zastupiteľstvo schválilo zriadenie vecného bremena na priznanie práva uloženia a užívania inžinierských sietí v rozsahu vymedzenom geometrickým plánom číslo 152 z roku 2018 zo dňa 19.10.2018 úradne overeného okresným úradom Senica katastrálnym odborom na pozemkoch registra C. Sú to parcely číslo 1667/41 85 metrov štvorcových, parcela číslo 14694 9 metrov štvorcových, parcela číslo 14695 4 metre štvorcové v prospech SPP distribúcia Mlynskej Nivy Bratislava. Uznesenie číslo 145. Obecné zastupiteľstvo schválilo na základe žiadosti spoločnosti Západoslovenská distribučná zmenu územno-plánovacej dokumentácie číslo 2 lokality diely od Kuklova. Uznesenie číslo 146 z roku 2018. Obecné zastupiteľstvo zrušilo uznesenie číslo 82 ohľadom zriadenia vecného bremena na základe geometrického plánu číslo 584 z roku 2017. Uznesenie číslo 1 z roku 2018. Obecné zastupiteľstvo schválilo program rokovania ustanovujúceho obecného zastupiteľstva konaného 4.12.2018. Uznesenie číslo 2 z roku 2018. Obecné zastupiteľstvo poverilo poslanca magistra Juraja Smolára zvolávaním a vedením zasadnutí obecného zastupiteľstva v prípadoch podľa paragrafu 12 odstavec 2 prvá veta
odstavec 3, tretia veta, odstavec 5, tretia veta a odstavec 6, tretia veta zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 o obecnom zriadení. Uznesenie číslo 3 z roku 2018 obecné zastupiteľstvo v zmysle paragrafu 4 zákona číslo 36 z roku 2005 o rodine poverilo sobášením poslancov Ľubicu Uhrovú, Petra Vlka a Martu Hronkovičovú. Uznesenie číslo 4. Obecné zastupiteľstvo za predsedu Komisie verejného poriadku a požiarnej ochrany zvolilo magistra Juraja Smolára. Uznesenie číslo 4b. Obecné zastupiteľstvo za členov Komisie verejného poriadku a požiarnej ochrany zvolilo Dušana Hudeca, Martu Hronkovičovú, Petra Trnku, Pavla Planku, Rudolfa Hrnčiara. Uznesenie číslo 5a. Obecné zastupiteľstvo za predsedu Komisie výstavby životného prostredia regionálneho rozvoja zvolilo Petra Vlka. Uznesenie číslo 5b. Obecné zastupiteľstvo za členov Komisie výstavby životného prostredia a regionálneho rozvoja zvolilo inžiniera Jozefa Koštiala, inžiniera Jozefa Kadlica, Martu Hromkovičovu. Uznesenie číslo 6a. Obecné zastupiteľstvo za predsedu Komisie finančnej a správy obecného majetku zvolilo Petra Holubka. Uznesenie číslo 6b. Obecné zastupiteľstvo za členov Komisie finančnej a správy obecného majetku zvolilo Máriu Fačkovcovú, Jozefa Baláža, Katarínu Vlkovú, Petra Trnku, Ivetu Kolárovú, Milana Fabuša, Martinu Macejkovú. Uznesenie číslo 7a. Obecné zastupiteľstvo za predsedu Komisie školstva, kultúry a športu zvolilo magistru Ľubicu Uhrovú. Uznesenie číslo 8a. Obecné zastupiteľstvo za predsedu Komisie zdravotnej a sociálnej starostlivosti zvolilo Zuzanu Obernauerovú. Uznesenie číslo 8b. Obecné zastupiteľstvo za členov Komisie zdravotnej a sociálnej starostlivosti zvolilo Evu Dobijašovú, Juraja Smolára, Martu Hronkovičovú, Libušu Celáriovú, Richarda Celáriho, Máriu Zajcovú. Obecné uznesenie číslo 9. Obecné zastupiteľstvo zriadilo Komisiu na ochranu verejného záujmu v zložení Branislav Baláš, Dušan Hudec, Ľubica Uhrová. Uznesenie číslo 10. Obecné zastupiteľstvo určilo v súlade so zákonom Národnej rady Slovenskej republiky číslo 253 z roku 1994 o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest. Mesačný plat starostke obce vo výške 2098,80 eur a zvýšenie minimálneho platu o 20%. Uznesenie číslo 11. Obecné zastupiteľstvo schválilo vyplatenie náhrady platu starostke Ane Kratochvíľovej za nevyčerpanú dovolenku v rozsahu 27,5 dňa a za rok 2018 a za rok 2017 v rozsahu 3 dní. Preplatená náhrada je vo výške 2280,50 eur. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 59 z roku 2017, 105, 120, 121, 126 a 138 z roku 2018. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. So zmenou rozpočtu číslo 3 v roku 2018 nás oboznámi účtovníčka obce pani Fačkovcová. Vážení poslanci, obec v tomto roku predkladá tretiu zmenu rozpočtu. Táto zmena rozpočtu bola všetkým poslancom poslaná do mailu. Prerokovali sme ju na zasadnutí finančnej komisie. Tam som im to teda podrobne všetko vysvetlila.
Neviem teda, či tu mám všetko čítať po tých položkách, či ste si to doma študovali. Zle sa mi to tiež to rozpráva. Chcem iba teda podotknúť, že táto zmena rozpočtu sa týka tak bežného rozpočtu aj kapitálového rozpočtu. Okrem toho materiálu, ktorý vám bol zaslaný, teda sme doplnili do bežných príjmov obce, doplnili, upravili položku 242, to znamená úroky, ktorá bola v pôvodnom rozpočte 300 eur a ponižujeme ju na 20 eur, nakoľko tie úroky bankové stále teda klesajú. Ostatné je teda upravené tak, ako tu vidíte. Takže v tomto rozpočte v bežných príjmoch sa ušetrí zhruba 6300 eur, je tam navýšenie. Čo sa týka bežných výdavkov, tak ako máte tie položky teda popísané, týka sa to prevažne tej kapitoly obecný úrad, až teda na tú poslednú položku. Myslím teda, že to je zrozumiteľné aj pre vás, pre nových poslancov. Máte tam uvedený teda názov položky pôvodný rozpočet, upravený rozpočet. Posledná položka sa týka vlastne rekreačných služieb, ostatne všetko sa týka obecného úradu. A je tam teda zmena na kapitole údržba, teda v pôvodnom rozpočte bolo 800 eur. A úprava je na 3219 eur, nakoľko sa tam teda robila väčšia rekonštrukcia, teda vodárňa, potrubie sa tam opravovalo. Toto sa týka bežného rozpočtu, čo sa týka kapitálového rozpočtu. Na položke kapitálový grant bolo v pôvodnom rozpočte 0. Pri druhej zmene rozpočtu sa táto položka upravovala na 35 tisíc. Malo sa to týkať príjmu grantu na multifunkčné ihrisko. Tieto finančné prostriedky teda obce do konca roka poskytnuté už nebudú, ale boli nám poskytnuté financie na rekonštrukciu požiarnej zbrojnice vo výške 29 994 eur. Čiže tá položka ako samotná sa nemení, mení sa iba účel tohto poskytnutého grantu, aby ste vedeli. Pri kapitálových výdavkoch sa tam upravuje položka územný plán, kde bolo v pôvodnom rozpočte 12 000 eur. Teraz sa upravuje na nulu, nakoľko teda v tomto roku sa tento územný plán nedokončí jeho realizácia a toto sa vlastne uskutoční až v budúcom roku. Na kapitole požiarná ochrana ide o rekonštrukciu budovy ako takej, kde bol pôvodný rozpočet 30 tisíc, upravuje sa na nulu, pretože teda do konca tohoto roka sa to nepodarilo zrealizovať. Na položke projektová dokumentácia bol rozpočet 36 200, upravuje sa na nulu. Na kapitole športové služby bolo v rozpočte na položke 717 001 multifunkčné ihrisko, to sa vlastne upravovalo pri druhej úprave na 49 500. Táto položka sa teda znova upravuje na nulu, nakoľko teda v tomto roku tam nebude čerpanie na tieto investičné výdavky. Na kapitole náboženské služby na položke projektová dokumentácia pôvodný rozpočet bol 0, potom sa upravoval na 2000 a teraz sa upravuje znova na 0. Potom som doplnila tam ďalšiu položku, ktorú ste teda v tých materiáloch nemali, ale teda so starostkou sme sa takto dohodli, že vlastne do konca roka neprebehne realizácia, nebude ukončená vlastne táto výstavba sieti na novej IBVčke a teda aj samotné financovanie bude až v budúcom roku. V rozpočte bolo pôvodne 64 852, potom sa robila úprava rozpočtu na 82 352 a teraz sa upravuje na 840 eur. Ďalej tam máme základnú školu s materskou školou. To sa týka vlastne iba presunu z celkového objemu finančných prostriedkov medzi bežným a kapitálovým rozpočtom. Teda v pôvodnom rozpočte boli schválené kapitálové výdavky vo výške 23 033 eur. Pri druhej úprave rozpočtu im bolo odsúhlasené na základe teda požiadavky školy
ďalšie kapitálové výdavky. Čiže tí mali dosiahnuť 46 693 eur. Vlastne ku koncu roka majú čerpanie na kapitálovom rozpočte 24 752 eur a ostatné teda financie zostali vlastne na bežných výdavkoch v bežnom rozpočte. To by bolo asi tak všetko. Pokiaľ teda ešte sa chcete niečo opýtať, tak nech sa páči. V podstate prebrali sme to pred zastupiteľstvom na finančnej komisii, kde finančná komisia konštatuje, že navrhuje schváliť tieto zmeny rozpočtu. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schváľuje zmenu rozpočtu číslo 3 v roku 2018. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ďalším bodom nášho rokovania je návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok 2019. Tento návrh plánu je zverejnený od 27.11. Plán je rozdelený do troch častí a obsahuje kontrolnú činnosť, pravidelné činnosti a iné činnosti. Celkový počet kontrol a ich časový harmonogram je závislý od objemu kontrolovanej problematiky a závažnosti konkrétnych zistení pri výkone kontroly, ako aj od čiastkového úväzku na výkon kontroly v obci. Na obecný úrad doteraz neboli doručené žiadne pripomienky, čiže dovolujem si navrhnúť prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje plán kontrolnej činnosti na prvý polrok roku 2019. Dávam hlasovať. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem. Poslanci takisto obdržali správu o výchovno-vzdelávacej činnosti školy, jej výsledkoch a podmienkach v školskom roku 2017 a 2018. Táto správa je predložená v zmysle vyhlášky ministerstva školstva. Obsahuje identifikačné údaje školy, informácie o vedúcich zamestnancoch školy, rade školy, poradných orgánoch školy, údaje o počte žiakov, o ukončení povinnej školskej dochádzky k 30.6.2018, o úspešnosti pri prijímacích pohovoroch na stredné školy, výsledky externých meraní, klasifikácia prospechu. Sú tu informácie o prospechu a o dochádzke žiakov, o zamestnancoch, kvalifikovanosti pedagogických zamestnancov, vzdelávanie pedagogických zamestnancov. Je predložený aj prehľad výsledkov súťaží a olympiád. Sú tu aktivity a prezentácia školy na verejnosti, výlety, exkurzie, voľnočasové aktivity, projekty, výsledky inšpekčnej činnosti, financovanie školy v školskom roku 2017. Na záver sú zhrnuté úspechy a nedostatky. Ak by sa chcel niekto spýtať, pani riaditeľka je prítomná na zasadnutí obecného zastupiteľstva. Ak nie, navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu o výchovno-vzdelávacej činnosti školy, jej výsledkoch a podmienkach v školskom roku 2017-2018. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Teraz by sme schválili členov Komisie školstva, kultúry a športu. S navrhnutými členmi vás oboznámi predsedkyňa komisie pani Uhrová. Do Komisie školstva, kultúry a športu navrhujem prijať členov
Alenu Vachajovú, Ivetu Kolárovú, Gabrielu Majzúnovú, Ivetu Fuchsovú, Roberta Studeniča, Janu Hronkovičovú, Martinu Halešovú a Zitu Matejovičovú, čiže počet členov 9, ako aj minulé volebné obdobie. Ďakujem. Navrhujem prijať uznesenie obecné zastupiteľstvo volí za členov Komisie školstva, kultúry a športu členov tak, ako ich prečítala pani Uhrová. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Dovolila som si predložiť poslancom návrh zasadnutí obecného zastupiteľstva na rok 2019. Myslím, že tie termíny boli tak, jak v tomto roku, bude 9 zasadnutí, začína sa 21. januára, končíme 9. decembra, tak ako vždycky je zvykom, aby sme stihli schváliť do konca roka a rozpočet a proste, aby aj nadobudol právoplatnosť. Takže myslím, že tento návrh je v celku taký reálny. Doteraz obecné zastupiteľstva bývali v pondelok, tak Peter, hlásiš sa? No hej, ale ja som nevedela už potom útorok, štvrtok je cvičenie, stredu má Zuzka, myslím, že? No a tak už potom, vieš, akože je to raz za 42 dní, takže áno, ale do 45 dní, ale tak akože v priemere to vychádzalo, že keby náhodou, že sa niečo stane, tak aby sme do 45 dní ešte mohli zvolať toto zasadnutie a poprípade, keby že skorej odídeš z tej školy, alebo keď sa dohodneme, akože čas nerobí problém. Takže možno aj nad týmto pouvažovať. Dobre? Takže sa dáme neskôr. Áno, hej, navrhujem, keď to nebude vadiť poslancom, je to na základe našej vzájomnej dohody. Dovolím si vás oboznámiť s tým, čo sa od 31.10. konalo. 31.10. bola podaná žiadosť na Envirofond na kompostéry do domácnosti. 5.11. Slovenský Červený kríž organizoval spoločný odber krvi. 6.11. bola odovzdaná stavba strecha nad poštou. 8.11. firma FCC odviezla plasty zo zberného miesta. 9.11. sme vyzdvihli zástavu zväzu vyslúžili vojakov, ktorá bola umiestnená v hasičskej zbrojnici v Bratislave, Rači. 10.11. sa konali komunálne voľby, 11.11. bola spomienka na padlých vo svetových vojnách v kostole a pri pomníku padlých, ktorú zorganizovala Jednota dôchodcov Slovenska. 15.11. bola opravená studňa pri Jednote. 17.11. futbalový klub vyhodnotil najlepšieho futbalistu v kategórii žiaci, dorost a dospelí. 19.11. bola vo všetkých budovách vo vlastníctve obce vykonaná kontrola hasiacich prístrojov. 21.11. bolo odvezené sklo do zberných surovín v Senici zo zberného miesta. 22.11. bol odvezený elektroodpad zo zberného miesta firmou Recycling. 23.11. sme asfaltovali výtlky od Jednoty po transformátor. 26.11. bolo zasadnutie obecného zastupiteľstva. 29.11. boli pracovničky na školení DKOM. 2.12. bolo divadelné predstavenie, ktoré nacvičili deti z folklórneho súboru Juránek. 4.12. bolo ustanovujúce zasadnutie obecného zastupiteľstva. 5.12. sme osadili vianočný stromček pri fontáne. 5. a 7.12. sme robili prípravy k vianočným trhom. 8.12. sa konali vianočné trhy s príchodom Mikuláša.
9. januára bude prednáška organizovaná ministerstvom vnútra, prevažne pre seniorov, ohľadne prevencie kriminality. 19. januára bude tradičný polovnícky ples. 11.12. bol veliteľ DHZO na odborno-metodickom zamestnaní v Senici. 6.12. bola vyhlásená tretia výzva na predkladanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok v rámci Fondu malých projektov. Je to program Interreg Slovenská republika a Česká republika. Navrhujem poslancom stretnutie na pracovnej porade po vianočných sviatkoch, na ktorej by sme sa vzájomne porozprávali o tom, čo je potrebné riešiť, stanovili si priority a novozvolení poslanci by mali priestor na objasnenie vecí, ktoré im nie sú celkom jasné. Ja som navrhla termín buď 14. januára, ale to je pondelok, alebo 16. januára je streda. Neviem teda, či sa prispôsobíte tomuto termínu, alebo máte nejaké iné pracovné povinnosti. Je to potom už 21. januára máme zasadnutie obecného zastupiteľstva, čiže aby sme sa ešte teda mohli pred týmto zasadnutím zísť. 14. večer, áno, akože samozrejme, hodinu si môžeme takisto hneď dohodnúť. Dobre. Dobre, v poriadku. Čiže nedala som ešte hlasovať o návrhu zasadnutí obecného zastupiteľstva, tak dovolujem si navrhnúť prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje plán zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Borský Svätý Jur na rok 2019. Poslanci, dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Zdržal sa? Ďakujem. Týmto by bol program dnešného zasadnutia vyčerpaný. Otváram diskusiu. Nech sa páči. Ja by som rád požiadal, že to bola výzva na predkladanie ponúk na internet pre obce. Áno. Tak som chcel vedieť, lebo bavili sme sa o tom, že podáme tento projekt, že či sme to podali. Vieš? Chválen, áno. Videl som, že tam Moravský Janus, tam vstupová niektoré asi 6 obcí. My toho času sme podpísali zmluvu a prebieha spracovanie. Na minulom zasadnutí som vás aj informovala, že to je akože v rozpracovaných projektoch, tam je termín podania 13.2. To je to ďalšie kolo. Myslíš Wi-Fi pre teba? Áno. Ja pre teba, tak. Pre obce Wi-Fi for EU, alebo tak to volá ten projekt. 15 000 eur je tam možné získať. Áno, 15 000 sú tam. Jeden je európsky projekt a jeden je národný projekt. Tak my sme sa do toho slovenského zapojili. Tak a chcel som poprosiť aj poslancov, že keby sme vedeli sledovať tieto výzvy, lebo vidím tu aj výzvu na odkanalizovanie a týka sa to Trnavského samosprávneho kraja a je tam do vyčerpania dotácií, že pokiaľ by sme sa vedeli spolu takisto stretnúť a prípadne prehodnotiť, že by sme sa do toho zapájali aj do ďalších týchto výziev. A pokiaľ môžem ponúknuť službu svoju pre obecný úrad, tak čo sa týka údržby počítačov, výpočtovej techniky, tak som k dispozícii v tomto smere. Lebo sme sa bavili o tom, že aby sme len neukolovali, ale boli aj na pomoci. Dobre, ďakujem za ponuku, ktorú teda vítam. Má ešte niekto nejakú ponuku pomoci? Dobre, ďakujem. Dobrý večer, keď môžem poprosiť odpovedať na otázku. Bavili sme sa na minulých zastupiteľstvách. S obcom má spravenú zmluvu firma Envipak na odvoz plastov a papiera. Teraz som zachytila, že hovorili o firme FCC. FCC, áno. Envipak je na separovaný odpad, FCC je nám zváža komunálny odpad.
Firma Recycling, jak som informovala, nám zváža elektroodpad a to sú, proste máme zmluvy s týmito firmami. Takže... A teraz ste hovorili, že plasty zvážala firma FCC zo Zberného dvora. No ona je akože prepravná spoločnosť pre Emipak. Čiže oficiálne to robí firma Emipak a odváža to FCC? Áno, áno. Ona je len prepravná spoločnosť firmy Emipak. V tomto prípade je čiže prepravná spoločnosť. Čiže je lacnejšie ísť priamo cez FCC? Za čo nám je potom Emipak? No oni sa, pretože zákonom je stanovené, ktoré spoločnosti sa musia venovať separovanému odpadu a ktoré komunálnemu odpadu. No a či máme ešte za odvoz papiera nejaké príjmy, za to za sklo sa dávajú, alebo... Za sklo neplatia nič. To nejde na nejakú recykláciu, alebo niečo sa stalo? Proste na stránke týchto spoločností sú aj ceníky, tam tu sa to dá proste sledovať. Jedine, za čo dostaneme peniaze v rámci recyklácie, tak to je elektroodpad. A to máme normálne napísané, že koľko za ten rok sme vyzbierali? Áno, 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 robíme štatistiku, tá sa robí v mesiaci január za celý rok 2018, takže môžem potom informovať o stave tejto recyklácie. Za papier sa nedostalo nič? Za papier... Tiež by sa malo niečo aspoň pre obec, nejaké WC papiere alebo servíky? Ne, moment, to akože WC papiere a takto to vlastne není legálna činnosť, nemalo by sa to tak robiť. Robia to možno pre súkromné osoby, akože obyvateľov, ale my v rámci recyklácie sme povinní odvážať papier. Čiže v rámci tých zvozov, ktoré máte zverejnené aj na webovej stránke, aj v novinách, tak oni nám odvážajú papier. Čiže z toho nie sú žiadne príjmy, z papiera? Nie, tam nemáme z toho. A z plastov a z papiera iné obce a mesta majú príjmy, tak my prečo nemáme potom? Oni nám to vôbec nejakým spôsobom... Iné obce takisto majú tento istý systém. No viem, že minimálne v mestách určite sú nejaké príjmy za papiera, za plasty. Nie, podľa zákona o odpadoch to takto je nastavené, odkedy vstúpila do spoločnosť Envipak a ešte ďalších 5 spoločností, ktoré sa zaoberajú touto recykláciou, tak nemáme žiadne príjmy. Len sa sleduje proste, koľko sa týchto komodít odvezie v tonách. Ďakujem. Áno? Ja som rád, že vyšla výzva ministerstva vnútra, vnútro prevencie kriminality, by sa možno dalo zase na rozšíriť kamerový systém. No asi tak 2 dní dozadu, myslím. A dostal som informáciu, že sa práve realizujú osadenie zrkadiel? Takže začalo sa to realizovať včera. Koľko tých zrkadiel bude osadených ešte? 1, 2, 3 zatiaľ. Jedno je tuto pri stodole, jedno bude smerom na Hliníku, tam ulica Hviezdoslavová, proste tá križovatka. A pri hasičskej zbrojnici, tam, jak sa križuje s cestou 3. triedy. Nech sa páči. Keď sa nič nedostávame za ten triedený odpad, za odvoz platíme? Za odvoz toho triedeného odpadu? Za odvoz takisto nie. Nie. To platí. To všetko je v rámci tej spoločnosti, ktorá si to vyrovnáva s firmou FCC. Áno, nech sa páči. Ja by som chcela poprosiť, že k tým výzvam, minulý, to je vlastne tento rok, keď bola výzva z Trnavského samosprávneho kraja,
pre nielen obce, ale aj organizácie. Myslím, že obec vtedy čerpala na Bechjurským parkom. My sme sa o tej výzve dozvedeli náhodou, že by bolo možno fajn oboznámiť s tou výzvou aj ostatné organizácie, ktoré by z toho mohli mať nejaké peniažky, lebo my sme vďaka tomu postavili pódium na krajové slavnosti. Keby sme to nevedeli, tak nás to teda o to sme ľahší a tam si myslím, že sa dajú získať celkom dobré peniaze a mohli by tam čerpať z toho aj futbalisti, aj Červený kríž, aj dôchodci na nejaké svoje aktivity, takže možno by bolo fajn, keby išiel z obce taký e-mail, ktorý teda informuje o tomto, o tejto výzve aj ostatné organizácie, ktoré by mohli tým niečo získať. No však ja som vždycky na zasadnutiach informovala, aké výzvy sú vyhlásené. Poslanci potom akože buď doporučili, nedoporučili sa do tej výzvy zapojiť, čo sa týka tejto Trnavského samosprávneho kraja. Sú to výzvy do, myslím, že 600 eur a do 6000, proste je tam to hodnotenie vždycky iné, proste do 600 eur to schvaľujú poslanci, do 6000 to schvaľujú nejaká komisia. Nie, my sme sa viackrát, som sa snažila aj pre futbalistov získať z týchto výziev nejaké financie. Stačilo, keď mali 90 ročnicu, tak nedostali sme. Proste nemôžem povedať, že by tieto výzvy nejak proste boli poskytované pre obce v takej miere, jak by sme si predstavovali. Len tie výzvy môžu využiť nielen obce, ale aj organizácie, tak ako my ju rádi sme dostali. Čiže ja si myslím, že keby si to futbalisti podali sami, tak aspoň čo mám informáciu z Trnavy, tak tam tie financie boli rozdelené takmer rovným dielom všetkým organizáciám, ktoré si to podali. Čiže, ktoré si podali, hej, 200 eur. Čiže si myslím, že keby si, no my sme dostali 860, čiže si myslím, že keby podali si aj teda futbalisti na futbalové lopty, tak ich dostanú, lebo to je rozdelené do troch kategórií. Myslím si, že na rozvoj, na šport a na takéto aktivity, čiže sú tam rozdelené tie aktivity a keby o tom tie organizácie vedeli, ide mi o to, aby proste tie organizácie o tom vedeli, nie len teda poslanci, ktorí to teda tým pádom nedelegovali na organizácie. Čiže ak by sa len jedným mailom oznámilo, tu nájde výzva, využite, nevyužite, ale aby boli informovaní, o toto mi išlo. Nech sa páči, pani Mračnová. Ja som sa chcela opýtať o hlavnom tým zemrebiom. Tuto, jak pri tej studni, tam je taká úzká cesta, taká veľká zakrúta, už niekoľko krát mám tam nastaviť vigarnú, lebo tá cesta je úzká, to oni tam majú také nejaké sito na tom vode, takže vôbec, ja tu plátu, vôbec sa nevidí, kedy sa ide. Už ja nás som skoro zastal, tu detičinka išli, že skoro tam mám, ale vieľká otrát, to detská tu letajú všelijakými dosť rýchlo. Dobre, akože pozrieme sa na tú križovatku, ona nemala by sa tam ísť takou rýchlosťou, ako hovoríte, je to problém. A teda tá cesta je úzká, tam sa vôbec nemôžu vidieť, takže keby tam vás to bolo vidieť, že teda auto ide z tej strany, lebo to je tam tak zahrazené tamtou látkou, nebo nejakým, čo to tam je nejaká tá plachta, takže tam vôbec nie je. Dobre, pani Mračnová, pozrieme sa na to. Dobre, ďakujem. Ak sa nikto nehlási, kto? Jednou z mojich činností ako zástupcu starostky je aj koordinovať činnosť všetkých komisí obecného zastupiteľstva. Predsedovia komisí si majú vypracovať plán činnosti, a tento plán teda s tým by som bola rada, keby ma oboznámili. A buď si ho vypracujú štvrťročne alebo poloročne. Ďalej, v našich zásadách pre zriadovanie a činnosť Komisie obecného zastupiteľstva v Horsko-Svätom Jure máme. Obecné zastupiteľstvo volí predsedu komisie, členov komisie a zapisovateľa komisie. Tak neviem, ako budeme postupovať, lebo Peťo, vy ste dnes mali prvé zasadnutie a volili ste si teraz zapisovateľa, či sa budeme riadiť týmito zásadami, alebo tak by každý predseda mal
na ďalšom zastupiteľstve povedať zapisovateľa, my by sme ho mali takisto odsúhlasiť. Takže toľko. A ešte len pripomínam, že predsedovia komisie by mali dvakrát ročne predložiť obecnému zastupiteľstvu vyhodnotenie svojej činnosti. To sme takisto nerobili, takže pripomínam. Ďakujem. Ďakujem. Ja som ešte možno v súvislosti spomínal, že aj návrhová komisia by mala fungovať inak. Keď už zvolíme, že nemala by byť len formálne zvolená, ale mala by aj fungovať a vlastne prečítať tie návrhy toho uznesenia. A takisto uznesenia by sme mali dostávať už z programu. No však aj návrhová by to mala robiť, keďže to robí úrad, tak to robíme takto. Dobre, tak ja by som teda navrhol, aby sme teda schválili každého člena, včetne predsedu každej komisie, aby bol aj zapisovateľ. Nemôže byť predseda, nemôže byť zapisovateľ. Tak tých členov teda, každej tej komisie, aby bol aj zapisovateľ. Môžem sa ho aj spýtať, či to chce vykonávať. No to však rieši sa to operatívne, aj Peťo raz mení, raz dáva toho, raz toho, aj... No potom, jak chceš schváliť toho zapisovateľa? Každého člena, proste. Tej konkrétnej komisie, aby bol aj zapisovateľ zároveň. A ten predseda určí, že to bude konkrétne to zasadnutie Áno, akože navrhovala by som, sú tam nejaké proste nezrovnalosti aj v tom rokovacom poriadku, takže môžeme sa na to pozrieť, prepošleme si to, navrhneme nejaké riešenie a môže to byť aj v rokovacom poriadku, aby to bolo operatívnejšie, ide o to. Dobre, ďakujem. Keďže už nikto nemá niečo do diskusie, ja si dovolím poďakovať za účasť na dnešnom rokovaní. A keďže sme sa už asi nezídeme do Vianoc, prajem všetkým príjemné vianočné sviatky a hlavne veľa oddychu. Ďakujem za účasť.